2012 hodnotím ako mimoriadne úspešný, v podstate ako aj minulé roky, že sa mi podarilo opäť obhájiť titul majsterky sveta. Tak v prvom rade vďačím niekoľkým osobám, ale hlavne môjmu dlhoročnému priateľovi, vlastne trénerovi Lubošovi Čapkovi, ktorý vlastne od mojich začiatkoch stojí pri mne. Vlastne ho ma motivuje, vedie, usmerňuje a všetko dokopy. Takže on je, on má, by som povedala, že najväčšiu zasluhu na mojich výsledkoch. Momentálne tak v podstate ja sa stravujem dosť zdravo, by som povedala, že dosť zdravo. Nepúšťam si váhu viac ako 5 kg proti súťažnej hmotnosti. A predsúťažná príprava mi začína 4 mesiace pred majstrovstvami sveta. Trénujem 6+1 dvojfázovo počas celého roka. Opäť nominovať sa na majstrovstvá sveta a nemôžem povedať, že obhájiť titul majsterky sveta, keďže sa mi zúčili hodnostné kategórie, takže už bude len jedna hodnostná kategória kulturistiek. Takže nehovorím, že idem s cieľom vyhrať majsterstvo sveta, pretože to bude o mnoho ťažšie, keďže pretekárky budú 20 kg ťažšie. No ale pokúsim sa a cieľ medaila.